Takže prvú otázku dám takú, tú štartovaciu, nejakú sa pýtame vždycky, odkiaľ ste, odkiaľ pochádzate, pretože všetci vás určite asi nepoznajú tu. Kto pozná rodinu Kernových? Prihláste sa. No, není toho moc. Ohoho. Tam sa niekto hlási aj z Trenčína, takže by vás mohli poznať. Takže máte slovo. No tak ja idem ako ten krajší doplnok manžela, dobre? Ale nechaj mu slovo tiež, hej? Dobrá poznámka. No budem sa... Hladko sa hlási. Ja by som sa chcel spýtať, pretože to všetci nepoznajú, my áno. Akým spôsobom ste začínali? Pretože vy ste začínali na Slovensku, ale na Morave. Presne tak. A to mnohí nepoznajú. Možno, že áno, ale ich je málo, čo to poznajú. Povedzte niečo o tom začiatku, ktorý bol na Morave. Ale to oni povedia, to máme v pláne, ale teraz sme chceli, ať sa predstavia, odkiaľ pochádzajú. Ďakujem. Takže odpoveď na prvú otázku je z Trenčína. Jak ma vyradil, úplne drzo. Ich sa nedá nemilovať, ženy, viete čo, to je akože... Dobre. Tak ja začnem tak, že toto je môj najmilší manžel, už 52 rokov, budeme mať teraz v júni vlastne výročie, tak to je tiež jeden z takých zázrakov. Sme teda ako Trenčania, lebo Trenčiansky zbor je náš domovský, ten si nás vymodlil. Inak vás chcem povzbudiť, že ak nás chcete... Takto, ja som napísala knižku Nádherný šok a vydalo to Advent vydavateľstvo v 2000 náklade. Je to naša skúsenosť spísaná s tým, že nemôžete o Pánu Bohu hovoriť bez toho, aby ste nehovorili o svojom živote. Lenže náš život je vlastne ten tmavý samet, ale on je ten šperk, ktorý má vyniknúť. A tým, že sme vyšli zo vlastne sekularizovaného sveta, vlastne ako deti komunistických rodičov, takže my rozumieme rôznym argumentom ľuďom, ktorí nechcú mať nič s náboženstvom a pritom každý človek má v sebe kód večnosti milovať a byť milovaný. A ako sa to dá krásne naplniť s tým, ktorý je láska a akým takým dobrodružným spôsobom to urobil aj v našom živote, tak to je na povzbudenie, čiže je to knižka, ktorá hovorí hlboko biblicky, ale moderným jazykom, tak jak apoštol Pavel hovorí, že Grékovi poviem túto krásnu zväzť grécky, Židovi židovsky, no a modernému moderne. Takže je to knižka, ktorú môžete podarovať svojim príbuzným, známym, hej, takže je to akoby misijná kniha. Inak vám chcem poďakovať za milé prijatie, vy nás ako hosti vítate, ale tak ako, že máte smolu, my sme vaši, no tak zvykajte si, hej. Takže sme jedni z vás a mňa veľmi spokorňuje, keď vidím, jak vy nádherne slúžite aj s tými pestúnskými a prechodnými systémami aj vôbec, čiže ja odchádzam od vás veľmi, veľmi obohatená a myslím si, že keď je to, že vy od nás a my od vás, tak to je atmosféra neba. Vtedy Pán Ježiš sa usmieva a hovorí, o tom to je. Takže veľmi sa teším, že sme vlastne tu a teraz dovolím manželovi povedať niečo múdre. Tak ja zareagujem na tú Vládkovú otázku, že keď sme v 81. myslím, sme boli tu ale nie do Ostravy. V 81. sme boli v Havířove na pozvanie Jarka Šlosárka. On bol vtedy tajomník mládeže, myslím, na Moravskoslezskom združení. Tam bola taká osadka, Vládko bol pokladník, Adam Ľudík Žihálek bol tajomník, myslím, a Jirko Veselý predseda. Dobre si to pamätám, tá osadka. No a Jarek Šlosárek mal ešte aj Havířov, alebo býval v Havířove, tak nás pozval, keď robil takú sériu prednášok ohľadne skúseností. No a tak to bolo také prvé akoby stretnutie tu nás s Moravou. No a keď sme prišli domov, ja som v 81. končil, som robil
som robil 6 rokov, už to bol 7. rok v poisťovni. Potom, čo som musel opustiť zamestnanie aj vysokú školu, tak som robil v poisťovni, no a študoval som, chcel som sa prihlásiť na štúdium teológie, ale to bolo zrušené v Bratislave. Nemohol som, tak som chodieval raz do mesiaca na víkend k bratovi Štefancovi do Banskej Bystrice, k nemu na byt. Takže tam som akoby dostal štúdium od neho. No a keď sme sa vrátili potom, tak v Trenčíne dostali sme pozvanie z Moravskoslezského združenia. A to si pamätám dodnes, to bolo... Bolo to v okamžiku, kedy Pán Boh naplnil zasľúbenie 128. žalmu, že budeš jesť prácu svojich rúk a dobre ti bude. A vtedy ma všetci presviečali, že si ženu ani deti neuživím, lebo nemôžem dorobiť školu, za zamestnania ma vyhodia, nikde ma nezoberú. Proste mali to takto podchytené a jedine v žalme Pán hovoril, že budeš jesť prácu svojich rúk a dobre ti bude. No a naozaj potom mi dal Pán Boh nové zamestnanie, robil som v poisťovni 6 rokov, to už sa blížil 7. rok. A ten... Bral vám peniaze. Ale môj manžel je typický introvert, takže... Peniaze ako poisťovák. No, poisťováci boli ľudia, ktorých vyhodíte dverami, vlezú oknom. A teraz môj manžel, tým, že bol vyhodený kvôli viere z výskumáku, hovorím, ty ako agent s teplou vodou, poisťovňa, to ti absolútne nesedí. Takže... Ale to bolo zaujímavé, že to bola taká prechodná doba, kedy si vlastne nastavil tých svojich dôverníkov a kde chodil vlastne, tak študoval písmo sväté a ostatní za ňoho robili, takže... No, ako skoro to tak bolo, ako skoro. Ale mali sme, celý okres bol rozdelený na 7 častí. A ten jeden zomrel, čo mal Nové Mesto, Bzince a tam tu stará túra to okolie celé, on zomrel, tak robili nábor. A vtedy jeden brat zo zboru mu hovorí, že choď tam sa spýtať, či náhodou by ťa nezobrali. No ale ja som zháňal si zamestnanie aj v iných, a keď som povedal, aké mám vzdelanie, čo robím, ekonóm a tak ma brali. A hneď zoberieme, prídite. No ale za 2-3 dní som volal a oni mi povedali, no nemôžeme vás zobrať, žiaľ, že z okresu to bolo zariadené, že ma nemohli. Tak som neveril ani, že ma ani tam zoberú. Tak som išiel za riaditeľom poisťovne a hovorím mu, že teda by som ako mal záujem o to, ale že mám taký problém, že proste hneď ešte predtým, ako nastúpim, tak mi to zariadia z ONV, že nemôžem. No a on hovorí, ale že však ako ja rozhodujem, ten riaditeľ, ja rozhodujem o tom, koho si tu príjmem alebo nie. A hovorím, no ale ja k vám nastúpim, až mi to dáte písomne, že ma beriete za každých okolností. A ten riaditeľ mi to dal písomne, že ma berie, a až potom som dal výpoveď v tom starom, lebo tam ma nemohli prepustiť kvôli náboženstvu, v tom starom zamestnaní, tam mi mohli len zobrať plát, no proste výhody z vysokej školy. Všetko mi mohli ako zastaviť, zobrať, zablokovať, ale nesmeli vzhľadom na zákony ma prepustiť z roboty. Ano? Tak až potom som dal výpoveď, akoby, a prijali ma do tej poisťovny ten riaditeľ. No a ten riaditeľ sa ako nahneval, lebo hneď volali, že prečo to spravil ako, a dokonca ešte svokor ho navštívil v kancelárii, že ak si to on dovolil ma zobrať, a on hovorí, potom bol taký diplomat, ten riaditeľ hovorí, ale viete čo, nechajte, ja ho budem mať pod kontrolou, tu on bude robiť, ako my chceme, tak o mne hovoril. No a tí 6 kolegovia ma mali zaučiť. No ale to musím povedať. Oni ma zaučali proste tak, že to boli typickí ako poisťováci, ktorí to robili sami, ako lokeť, nohy a koleno do dverí a vnútili ľuďom svoje názory a poistky a tak. Ja som sa tak hanbil, jak nikdy v živote, keď som s nimi chodil a videl som, čo robia, no, pred tými druhými ľuďmi. Ale naučili ma jednej veci, že takto to robiť nikdy nebudem.
Áno, to bolo presvedčenie. No a naozaj som potom ako zobral iný systém, takže ja som si nastával tzv. Dôverníkov vo fabrikách, mestách, na dedinách. Ich som to naučil robiť a oni to robili v tých domácnostiach, v zamestnaní a tak. No a mne išla do môjho balíka, mi išla celá provízia. No a ja som potom bol platený mesačne plus prémie štvrťročne. A keď už som po tom 6. roku už som dostal najlepší revír, tie najlepšie podniky a už všetci v poisťovni proste pozerali, že koľko budem zarábať, lebo som dostal ešte, to bolo v 81. roku, 13 000 ten doplatok, áno, za 4 roka. A to ešte malo narastať, to bolo podľa kmeňa, podľa tej provízie koľko. To ani riaditeľ toľko nemal, pretože nám to rastlo podľa toho počtu tých získaných klientov, áno, a celého kmeňa. Takže už to bolo prvýkrát, kedy som prišiel domov s takou nádielkou, áno, si zoberte, že v 81. 13, vtedy boli 100 koruny, tak ako dneska eurák, áno. Takú hodnotu to zhruba malo vtedy. No a ja som doniesol 13 000, tak som to rozložil manželke, mali sme také letisko, dvojpostiel, tak plná tá dvojpostiel bola takto 100 korunáčia, ako vytapetovaná. A hovorím, pozri, jak nám Pán Boh požehnal. Navzdory tomu všetkému, čo nám prorokovali, že Pán Boh splnil. No a krátko na to, na druhý deň, myslím, hneď prišiel dopis z Moravsko-Sliezského združenia, že aby sme sa zamysleli nad tým, či by bola pre nás nemožné zmeniť bydlisko, reč, jazyk teda a prostredie a zamestnanie a prísť robiť na Moravu kazateľa. Ano? A tam si Mirko Veselý písal vtedy dopis a ja hovorím, no tak to teda by bolo nemožné toto. Ano? Ja som vyučoval 103 priateľov vtedy. Ano? Ja som mal ako úžasnú pozíciu. A keď som išiel do roboty, ja som za 2 hodiny si vybavil intervencie a robotu v práci, čo som mal. A ďalších 6 hodín som sa v teréne venoval priateľom. Už som vedel rodiny, kde ma čakajú, kde bude Biblia na stole a budeme diskutovať. Takže tá práca bola a veľa skúseností s Pánom Bohom som mal. Tá práca bola úplne ideálna. Keď prišiel ten dopis, tak ja hovorím, no tak toto teda by bolo nemožné. Tam je toľko zborov, toľko kazateľov, áno, a tu proste je len pár a mám priateľov, akože veľa, to by bolo nemožné. Akože tak asi nie. Tak teraz bude možné, ja chvíľu hovorím, dobre? Chvíľku si oddychnem. Ale ja som chcel ešte, hovor. Musím ťa preskočiť, že z takej silnej základne, ktorá tu bola na Severnej Morave, že ťa povolali zo Slovenska, to sa divím. Aj ja. To by možno Vladko vedel povedať prečo. No, oni hľadali zrejme kazateľov. Na Slovensku chýbalo kazateľov, oni ťa tu stiahli, že? No. Ale ja som na Slovensku vôbec nepočítal, ako že budem kazateľ. Ja som bol ako laický, áno, a do kazateľstva som sa na Slovensku nemohol dostať, pretože svokor bol na okrese. Áno. Ako fyzicky som sa, ani o mňa nebol záujem, lebo mňa vychoval brat Štefanec, áno, a on bol vegetarián. A to vedenie ako neprijalo, proste mali také konflikty s bratom Štefancom trochu, takže ja som ani nepočítal za kazateľa, ja som ani ma to nenapadlo. Ja som proste prestal študovať vysokú školu a skripta z vysokej školy som nahradil teologickými informáciami. Mňa zaujímali informácie teologického charakteru, áno? Ale nie preto, že by som chcel byť kazateľom. To je ako vôbec nie. K tomu prídeme. No. Dobre, takže môžem ja. Ono to vyzerá, ty si preskočil, dočítajte sa v nádhernom šoku, hej. Ale slušnosťou je, že keď niekde prídete, tak ľudia si niekedy dajú vizitky. A moja duchovná vizitka je Izajáš 65, 1. verš. A tam je napísané: Dal som sa vyhľadať tým, ktorí ma nehľadali, povedal som, tu som, národu, ktorý sa nevolal po mojom mene. To je moja duchovná vizitka. A my ľudia máme len 2 možnosti. Alebo som zázrak, alebo som prízrak. Ľudia sa zasmejú, keď som aj prednášala, ale iná možnosť nie je. Takže ja teraz, keď tu sedím, tak som pri všetkej pokore taký Boží zázrak, lebo všetci sme vlastne produkty minulosti, ale nemusíme byť jej obeťami. Ja som bola človek, ktorý som vyrastala vlastne ako v rodine s 2 bratmi. Môj otec bol dôstojník, podplukovník, ale poviem možno 2 veci. Moji rodičia veľmi pekne žili,
dali nám pekný príklad manželstva. Žili sme veľmi skromne, nesmeli sme vycestovať ani do Juhoslávie, lebo Juhoslávia už bola kapitalistická zóna, tak kvôli otcovi my sme neboli nikdy pri mori. Moja maminka bola predavačka v potravinách. Žili sme skromne, hej, a pamätám si, ja som sa veľmi dobre učila, za odmenu som bola, ešte Antonín Novotný bol prezident, takže za pionierskú organizáciu som bola za odmenu na Pražskom hrade, bola som gymnastka, väčšine zavesená na pracháči vonku, na stromoch, s chlapcami, my sme boli odchovanci Vinetua, takže taký čistý. To, čo ma nebavilo, vlastne sa kamarátiť moc s dievčatami a šiť na bábiky, lebo dievčatá, keď boli 2, tak bolo dobre. Ako náhle boli 3, tak už boli 2 proti 1. Mne vyhovovala skôr tlupa chlapcov. Chalani boli féroví. Tí, keď proste sa im nepáčilo, dali si do brady, si to vyriešili a tak. Takže ja som asi to... No a jeden taký moment bol, že som mohla mať takých 12-13 rokov, tak jeden večer moji rodičia sedeli v kuchyni a rozprávali sa. A viete, vtedy vlastne bol večerníček a už sme museli ísť ako do pyžama a potom boli správy a potom bol vlastne hviezdička, program pre dospelých. No a my sme sa vlastne s chlapcami pri kľúčovej dierke odstrkávali, len aby sme videli, čo, no ale tak čo, vtedy bol taký film, že Marcello Mastroianni, Sophie Loren dal jednu pusu a to boli úplne iné filmy, jak teraz. A teraz sme vymýšľali, že musíme sa ísť napiť a tak. No a moji rodičia tam sedeli a moja maminka hovorí, že tatinko, vieš, tí tvoji kolegovia majú vlastne ako postavené chaty, pretože naložia vojakov ako lacnú pracovnú silu na tie nákladiaky a oni im postavia tie chaty. A my ideme z pôžičky do pôžičky. Ja nemám ani kožuch, hej. Chcela si kožu, že? No. A to bolo obdobie, keď niekto niečo mal, tak to bola určitá vrstva. A vtedy si pamätám, to bol prvý taký zlomový bod v mojom detskom živote, že vtedy tatko hovorí, že maminka, ale my máme čisté svedomie. Ja som vtedy ešte možno moc nechápala, čo to znamená, ale chcela som byť ako môj otec. To bol prvý bod. Druhý bod, ktorý som zažila, čo som si prisvojila, bolo to, ja som veľmi rada tancovala. Pre mňa tanec je radosť pohybu. A to bola doba, kedy končili živé kapely a začínali diskotéky. Takže, ale ja som musela byť vždy o 8 večer doma. No lenže diskotéka začínala o 6, o 7 sa to len rozbiehalo a ja teraz v tých šteklách bežať z jedného konca mesta domov, aby som stihla večierku, lebo keď som prišla 8-5, otec sa so mnou 2 dní nebavil. Pre mňa to bol najväčší trest. Dodnes si predstavujem, že Pán Boh, keď sa vypneme z jeho lásky, má strašne smutné oči. Tak, jak môj otec mal. A mne to bolo viac, ako keby mi bol jednu treskol. A ten moment nastal vtedy, že proste sme tancovali v kruhu, hej, a to bol vtedy Beatles a tak, hej, akože pri tmie, ale tak, ako nemuseli už chalani chodiť pre dievčatá, všetci sme tancovali v kruhu a tak. A zrazu mi hovorí kamoška, niekto ťa vonku čaká. Ja hovorím, no keď čaká, tak počká, nie? No, lenže za chvíľku cez celú sálu si to prostredkom všimne môj tatko. On si povedal, že ide sa pozrieť, kde jeho dcéra chodí. No, prišiel, chytil ma za ruku a teraz viedol ma cez celú tú sálu von, ostuda. A ešte do plastikového Mercedesa mali sme Trabanta. Teraz. A ja v tom Trabante som začala plakať a hovorím, že tati, ale vedia, nič zlé nerobím, veď to robia všetci. A vtedy môj otec mi povedal niečo veľmi dôležité a hovorí, dcéra moja, mňa nezaujíma to, čo robia všetci. Mňa zaujíma to, čo je správne. Takže 2 veci, v ktorých som ja bola vychovávaná, moji rodičia, my sme nesmeli o starších ľuďoch povedať tamten alebo to, vždycky daruj mu titul, bude to ujo alebo pán, on s tebou husy nepásol. Takže som bola takto vychovávaná a dostanem sa iba do doby dospievania. Túžila som stretnúť vo svojom živote lásku, životnú lásku. Ja som mala chlapcov. Katka, nechaj to na potom. Ja Takže ešte ja budem pokračovať ďalej. Nie. A túžila... Chcete to počuť? Ale to je...
To je v tej knižke. Máme ale na to čas? Nie, ja to len prekleniem ešte. Lebo to, čo Boh už hovorí, to už je vlastne ako výsledok viery, keď on už bol veriaci a tak, lenže dokiaľ ja som sa k tomu dopracovala. Ja som túžila milovať a byť milovaná, že raz stretnem svoju životnú lásku. A keď sa zoberieme a budeme mať deti, ja chcem žiť tak, aby deti nepovedali, mami, inak hovoríš a inak žiješ. No a to sa stalo v 3. ročníku na lyžiarskom, kedy sme sa s Bohušom zoznámili. Takže ak chceš, tak načri do minulosti, pekne, povedz. A to je v tej knižke. To je v tej knižke, no ale bolo to v období, kedy manželovi zomierala jediná sestra na leukémiu, 17-ročná. A my sme sa vtedy zblížili kamarátsky, hej, pretože to, čo som si na ňom vážila, bolo to, že on sa zdôveril, že v rodine prežíva najťažšie chvíle, kedy musí držať psychických rodičov a starú babičku a musia to hrať ako, že bude dobre. A vtedy som videla chlapca, ktorý bol rovnako starý ako ja, lebo ja som si myslela, že nikdy nebudem môcť chodiť s rovnakom starým. Oni boli kamoši, ale plieskalo to s nimi pubertálne. A on bol úplne iný, on sa mi otvoril. A keď sa vám muž alebo chlap otvorí, tak to je vlastne nádhera pre nás, my nemusíme predpokladať. A vtedy vlastne začala taká naša študentská láska, ktorá vlastne spečatila po maturite vlastne svadbou. No ale potom si išiel 2 roky na vojnu. No ja to preskočím, tam, kde som skončil, to obdobie. Tak prišiel ten dopis z Moravskoslezského združenia, že by sme mali ísť preč, no tak som povedal teda, že nie. Ale vôbec som ani nechcel odpovedať, ani reagovať na to, nič, len v závere toho dopisu bolo napísané, že aby som napísal svoju odpoveď. A ja som myslel, že to bude veľmi rýchle, ale zvykol som teda sa modliť za takéto veci a modlil som sa a nenadobudol som žiaden pokoj, kľud, že čo mám napísať. Vždy, keď som si sadol, že idem písať nejakú odpoveď zamietavú, tak proste som nemohol napísať, nemal som pokoj. Tak som im zatelefonoval na združenie, že radšej prídem osobne a vysvetlím im celú situáciu, lebo tá situácia bola veľmi zložitá. Že dobre. Ja ťa zastavím. To už sme mali 4 deti, ale to už sme boli veriaci. Áno, však na to už sa boli pýtam. veriaci, ale že prišiel si tu robiť biznis a oni, na Moravu. No hlavná vec. Biznis? Ako poisťovák? Nie, Teda to bolo na Slovensku. Hej. Na Slovensku som robil poisťováka a tam sa mi tak darilo ohromne. A z Moravy prišlo pozvanie, aby som nechal robotu robotov. Áno. A išiel na Moravu robiť kazateľa. A to som povedal, že to teda nie. Dobre. No a jak ťa dotlačili teda k tomu kazateľovi? Už nám to povedz. No nedotlačili, lebo ja som prišiel tam a vysvetlil som, hovorím, neviem, či si pamätáš ešte, ale všetci 4 tam boli a vysvetlil som, hovorím, že ja mám proste, že som v takej situácii, že to asi neprichádza do úvahy niečo také, že v zamestnaní ma neprepustia, lebo patrím medzi jedných z najlepších. Už som bol 15. na Slovensku, som robil pre poisťovňu 1 000 000 korún produkcie ročne a ako oni ma len tak neprepustia, to bola jedna vec. Druhá vec je, že nedostanem povolenie, akoby súhlas ísť, odtiaľ na Moravu, byt nevymeníme, deti by museli ísť do školy, vybaviť ako premiestnenie detí zo školy tam, vymeniť by sme si museli bývanie, byt. No a začať sa učiť česky, vašu krásnu reč. To nebola podmienka, ale išlo o to, že tam bolo toľko vecí, ktoré... a 5. vec bola tá, že nemám ukončený súdny proces. Ja som bol vo vyšetrovaní, lebo mi predtým, vyše roka predtým mi skočil pod auto opitý náčelník bezpečnosti. Áno, a on dostal proste takú ranu so striežkou na aute, že mal roztrieštené lebku a mozog tu na. Takže on krvácal zo všetkých otvorov a jak ja som sa nad ním sklonil a chytil som ho, tak som vedel, že zomiera. Chrčal, proste to bolo zlé. A len som povedal, Pane Bože, ty si mu dal život, ty vieš, ako dlho bude mať žiť. No a vtedy policajti ma zobrali, vyšetrovali ma do polnoci.
Výsluch bol, potom ma zaviezli domov a povedali mi, že keď dotyčný do rána zomrie, tak vás musíme zobrať a budete vyšetrovaní vo väzbe a bude vám za smrť hroziť 3 až 5 rokov väzenia. Keď prežije, tak budete vyšetrovaní na slobode. To bola jedna z takých skúseností. No a toto ešte nebolo dotiahnuté do konca, lebo oni čakali, či to prežije, lebo mysleli, že zomrie. Ale on prežil a žil vyše roka ešte potom a aj sa z toho dostal. Áno? Ale ešte, ak mi prišiel ten dopis, toto nebolo ukončené ešte. Takže ja som bol ešte v takom, a hovorím, to by muselo byť, museli by sme, ten proces by musel byť ukončený, museli by sme sa, zamestnanie by ma museli uvoľniť, byt by sme museli vymeniť, deti by museli do školy vymeniť školu a výpis trestného registru by som musel mať akoby čistý na to, aby to mohlo všetko dopadnúť. A toto som povedal na združení, ako týchto 5 bodov. No a vtedy si pamätám na to, že Jirko hovorí, no tak to je asi nemožné, ale budeme sa modliť za to. Áno, to si pamätám, budeme sa modliť. Hovorím, dobre, tak ja sa budem modliť za to. Takže v podstate som odchádzal z toho Moravskoslezského združenia len s tým, že že spustíme ten proces celý a z tých 5 vecí na niektorej sa to aj tak zasekne určite, čím skôr. Áno? Ale dohodli sme sa na tom, že ten proces akoby spustíme. No, proces sme spustili a to trvalo, to bolo, ja som tam bol asi marci, okolo marca. Ten proces sme spustili tak, že proste jedna vec za druhou sa vybavovali. Ale neskutočne ako. Až nakoniec, no a keď mal byť súhlas z okresu, keď mal prísť, čo sa týkalo výpisu z trestného registru, tak svokor tamto blokoval všetko, ale on bol zrovna odvolaný na cvičenie v tom čase, takže to išlo mimo neho a my sme mali vlastne poriešené tieto veci a skoro všetky boli poriešené v Leskovu. A čo sa najťažšia vec bola prepustiť ma zo zamestnania a tam potom prišiel taký návrh, že ja budem nasledovať manželku na Moravu, takže ona bola prvá, akože dostala potvrdenie, že je v Ostrave, už prvá. Ja som jeho poklad, no čo ti poviem. Tým pádom zamestnávateľ podľa zákona bol povinný ma prepustiť do 2 mesiacov z dôvodu nasledovania manželky. Ano? Takže to bol treba jeden z takých dôvodov, ktoré, no ale všetkých tých 5 vecí klaplo proste. Tak neskutočne ako, ešte aj ten výpis trestného registru mi prišlo z súdu, že musia obnoviť to vyšetrovanie a ukončiť to. Ako to klaplo jedno do druhého, áno. No a tým, že už bolo všetko pripravené, tak sme hovorili, tak je to odpoveď Pána Boha, lebo to sa 5 zázrakov stalo, ktoré nikto nepredpokladal. No a z Moravskoslezského združenia prišla odpoveď, že teda dobre, pripravíme byt v Mariankách, ty si ho ešte vymalovával, ten byt v Marianských horách dole, ako dvojizbový byt tam dole v tom podlobí bol. Takže zatiaľ kým sa nám podarí vymeniť ten byt z Trenčína do Ostravy, no tak zatiaľ budeme bývať tam v tom na Kopanina. Dobre, teraz ti dám chvíľku pauzu, idem ja. My to teraz tak striháme ako dejine, hej, Bohuž už hovorí tak ako muž, viete, fakty a tak, ale že my sme vraj dobrý tím, to viacerí povedať. Že v čom je on suchý faktograficky, to ja zase citovo zašťavím. Takže idem. Ja som sa veľmi dobre učila na strednej škole, hej, on chodil do vedľajšej triedy, pokúkovali po našich dievčatách, tam sa zoznámili to obdobie a tak, no. Pred maturitou sa stalo niečo, čo by sa nemalo stať, pretože bol to môj prvý chlapec a jeho prvé dievča, zostala som tehotná. V 70. rokoch, keď sa musíte vydať, tak je to určitá škvrna, je to bilak. Lenže bolo to 19. marca na Jozefa, kedy som vlastne otcovi gratulovala k meninám a hovorím, že tati, ak som protivná, odpustí mi, ale mám svoje problémy a s plačom som vybehla von. Pán Boh prichádza vždy zvláštne, načas a elegantne. To s odstupom času človek vidí, pretože mamka mi ráno povedala, ja som chcela ísť na vysokú školu, byť buď právnička alebo novinárka, a mamka hovorí, tatko ti odkazuje, že keď si dáš to dieťa zobrať, viac nie si jeho dcéra.
Dodnes, keď sa pozrieme na nášho 51-ročného syna, tak vidíme, že už vtedy ho Pán Boh prikrýval, že môže teraz slúžiť aj cirkvi ako tlmočník angličtina, španielčina. Ale musel som si vyriešiť svoju dilemu, že už vysoká škola nie, že budem doma pri dieťati, a Boh už tým, že vlastne sa dočítate v tej knihe, že vlastne chcel byť profesorom telocviku, ale vyzvali ho, že limity spravil, ale že to musí vlastne korupčne zaplatiť, aby sa dostal na tú vysokú školu, lebo tam boli rezervované vlastne miesta pre špičkových športovcov. Takže 2 roky Boh už išiel vlastne na vojnu, no a ja som celé 2 roky som sa venovala vlastne dieťaťu. A to, že Pán Boh je dobrý, že ani nás nenapadlo ako mladých ľudí, že by sme jeden druhého podviedli, hej, pretože to, my sme si to ani nepovedali, ale nejak, vďaka Bohu sme to mali nejak v sebe, že čokoľvek by ste chceli, aby vám druhí ľudia robili, tak to im robte. A keď prišli kamarátky a hovorili, Kati, ty rada tancuješ, poď s nami na diskotéku, rodičia ti zavarujú malého, hovorím si, ale do keľu, tak ja budem chodiť po zábavách. A čo budem hovoriť môjmu manželovi, že jak som sa zabávala bez neho a tak nejako nesedelo mi to. Tak som sa tešila, že sa manžel vráti. No ale manžel sa vrátil a začal si dávať vlastne otázky o zmysle života. Prišli Vianoce, kedy sa nás začal pýtať, že či veríme tomu, že Vianoce sú naozaj z Ruska, Dedo Mráz a podobne. A proste to bolo niečo, čím sme spozornili, pretože vtedy už brat, s ktorým ho posadili do jednej kancelárie, bol adventista a on začal dávať také hlboké otázky Bohušovi a začali sa rozprávať o Pánu Bohu a tak. A to veľmi teraz zostručňujem. A my sme vtedy spozornili, pretože môj otec, keď nevedel odpovedať na určité otázky, že Bohuš hovorí, tati, aj môj muž, teda otec ho miloval, tak preto tie zákazy nezamestnať ho bolo to, že aby sa spamätal. A hovorí, že tati, veríš, že nejaký jednoduchý Žid v nejakej zapadlej dedinke urobil taký prielom do dejín, že píšeme pred Kristom, po Kristovi a tak. No a keď sme nevedeli odpoveď, začali sme si z toho robiť švandu. No a môj muž bol vtedy ešte prudký, tak buchol do stola a hovorí, vami sa nedá baviť. A stiahol sa do ilegality. Študoval si patriarchov a prorokov, hej, s Jankom Piatkom, s tým bratom začali mať debaty. A my sme chceli mať druhé dieťa, pretože náš 4-ročný syn mal atopický ekzém. To znamená, že mal tú zhrobnutú kožu, keď nie, tak mu to prechádzalo na priedušky. Tak sme sa dohodli, že budeme mať druhé dieťa. Zostručním. Bola som v 8. mesiaci, kedy sme išli na podnikovú dovolenku do Krpáčova, do Tatier. A ja som človek, vidíte do mňa až do päty. Ja neviem veci hrať. Možno sa môžem mýliť, ale chcem byť priezračný človek, ktorý vonia človečinou. A ja som si všímala, že môj manžel je taký nejaký, hej, ako nikdy nebol spoločenská hviezda a tak, to vždy som ja tak nejak vyrovnávala. Ale v tom 8. mesiaci, to bolo 2 týždne pred dovolenkou, som si ho posadila deň pred odchodom a hovorím, Bohuž, vidím, že si taký akýsi divný, znudený, neviem čo, možno, že to naše manželstvo už má takú šedú farbu, ale povedz mi, čo je v hre. Ak je to iná žena, ja sa podľa toho zariadím, potrebujem. A vtedy mi Bohuž hovorí, že Kati, máš pravdu, že niečo je v hre, nie je v tom žena, ale ja som uveril v Pána Boha a bez neho už žiť nechcem. A chcem s ním stále rátať. Pre mňa, ktorá som sa do 24 rokov nestretla s nikým z veriacich ľudí, hoci babičky chodili do kostola, detkovia boli v komunistickej strane, ja som nevidela človeka, ktorý podľa toho, čo tvrdil ako vieru, že by podľa toho aj žil. Babičky prišli z kostola, pohádali sa, len taký rachot s detkami. Čiže, a teraz ja som mala pred sebou ambiciózneho budúceho inžiniera, ktorému preplo to ako to, čo je. Ja som sa vracala odtiaľ, ako keď sedíte na súde s pušným prachom a všetko vám vyletí do vzduchu. My sme boli deti diskoték, boli sme známe deti a teraz môj muž, zopnuté ruky, oči stĺpkom a verklikovať čosi a byť divný, to čo je? Takže ja som na jeho záchranu začala robiť neskutočné veci. Viete, žena, keď je zúfa, takto, a potom Bohuž nech sa nadýchne. Keď, on zareaguje. hej, ja som, hej,
Takto, na jednej strane som mala oňho strach, na druhej strane som mala hnev na neho, pretože, a teraz, s kým sa stýka sobotári, a to je kto? No, tak je to sekta, sú dotovaní z Ameriky, sú agresívni a raz do roka majú sexuálne orgie. To bolo, čo sa o vás hovorilo. Pretože som vedela, že sú katolíci, evanjelici, ale iné cirkvi sú len bižutéria, akože, chápete, ako katolíci sú, ako, no, a teraz ja tam mám, a to čo je? Našla som časopis Znamenie doby, začala som ho páliť, hej, akože, našla som mu Bibliu, zavrala som sa do kúpeľne panelákovej, tak som to pálila, ja som vyšla odtiaľ začmudená. Hovorím, Bohuš, prosím ťa, ako prestaň s týmito blbostiami, však žijeme normálne ako moderní ľudia. A on mi hovorí, keby si to chcela zo mňa dostať, to mi musíš vytrhnúť zo srdca. Mirko, ja som nikdy neuznávala vulgarizmy, ale keď je človek zúfalý, ja som nadávala horšie, jak taký posledný kočiš. My sme sa buď hádali, alebo sme sa nerozprávali. A neviem, či ste to niekto zažili. Najhoršia je osamelosť vo dvojici. Keď máte tak strašne unavenú dušu, že proste, lebo Pán Boh chce, aby dvaja ľudia žili nie takto vedľa seba a kvôli deťom, ale aby žili takto. A svokra mi hovorila, rozveď sa s ním, zostaň s ním, budete mať 2 deti. Hovorím, mami, mám niekomu prať, žehliť a nemať si s ním čo povedať. To mi nesedí. Môj otec zase rozveď sa, to je náboženský fanatik, ľúbime ho, ale jemu úplne preplo. A teraz som sa dostala do takého prešu. No a teraz som mala pár dní pred pôrodom. Ja, ktorá som vždycky nejak tak opovrhovala ľuďmi, ktorí si siahali na život, som si hovorila, muselo prepnúť a toto. Tak jedného dňa, no ešte som zavolala generálnych riaditeľov, aby ho vyhodili z práce, dali sme ho vyšetriť na psychiatrie, to všetko sa dočítate, s tým, aby sa mu pomohlo. A teraz bola taká situácia, prišla som k našim, čo máte doma nové, musela som referovať, svokrovci, čo máte doma nové, tak teraz začal meniť jedálniček. My sme v nedeľu mali hovädziu polievku, bravčový rezeň a vždycky niečo k tomu a tak. A on povedal, prepáč, ale toto nebudem, vieš, tá hovedzina, to akože hneď sa to ukladá na klboch. Zobrala som tanier polievky, vyliala som to na ňo. Mamka, dcerinka, ty skončíš na psychiatriu. Som mala nervy, chápeš, to sa proste všetko vo mne mlelo. No a jeden večer proste už som sa zavrela do kúpeľky, a som si povedala, tak, Kernová, chcela si milovať, byť milovaná. Tvoj milovaný ťa nechal na druhom brehu, on si našiel Pána Boha a sobotárov a končíš. Zobrala som žiletku, nastavila som zápestie a z tej únavy duše, potom na vysokej škole som sa dozvedela, že to by bola vlastne bilančná samovražda, lebo si zrátaš pre a proti, lebo sú aj v afekte. A chcela som urobiť ten rez. Nechcela som nič vidieť, počuť, riešiť, komentovať. Strašne som bola unavená. A vtedy to dieťatko sa začalo tak rotovať, že som cítila úplne tie prštieky a tak. A vtedy ako keby mi niekto, ja neviem dodnes, čo to bolo, ako keď ti udiera na mozog a malo to takto, že to dieťa má právo žiť. A zase to dieťa má právo žiť. A keď tretíkrát asi ma niečo ovalovalo po tom mojom mozgu unavenom, tak som si uvedomila, že ja som vlastne, mne sa ten život tak nejak premietol aj s tými túžbami a ja som si uvedomila, že veď ty si jeden hrozný sebec. Keby sa ti život aj ako zauzlil, ty nemáš právo zobrať tomu dieťaťu ten život. Tak som položila v pláči tú žiletku a hovorím, nejak to už doklepem. Dnes, keď pozerám na nášho 48-ročného syna, ktorého poslala Adra po ničivom tsunami do Indonézie a potom doniesol vlastne výťažok českých spevákov pre New Orleans, pre potom hurikáne Katrina. Keď bol predvolaný vlastne do Českej snemovne, aby zdôvodnil vlastne financie pre postihnuté rozvojové krajiny, tak si hovorím, Pane, veď toto sú všetko
tvoje zázraky. Ja som len ten tmavý samet. Ty si ten, ktorý, už som mala byť vlastne 47 rokov, vlastne ako manžel by možno nosil nejaké umelé kvety na môj hrob, neviem. Ale Pán Boh mi dal nadčas. A potom, keď sme spolu chodili a hovoríme, Bože, ak nám vyjde vzťah, tak chceme mať najmenej 3 deti, lebo jedno dieťa je pre strach, druhé, keď mu zomrela sestra, zostal sám. Hovoríme o 3 nahor, takže Pán Boh nám dal, prvý prišiel neplánovane, ale s láskou prijatý a posledný, hej, takže my máme 4 deti a 5. je Ostravák, náš Janík sa narodil už v Ostrave, 4 v Trenčíne. Tak ja vždycky tak žasnem nad tým, aký je Pán Boh úžasný a keď vidíme jeho vlastne v našom živote, no tak to nám vyráža ako poistky a to, že ste naši bratia a sestry, my sme si mohli byť úplne cudzí, vy ste mohli byť kdesi na záhradkách a toto je ten najkrajší kruh viery, nádeje a lásky a ja som jedna z vás. No, takže ja skočím do toho teraz, lebo musíme si vyberať, lebo by sme do večera neskončili. Kedy máme limit, kedy končíme? Ja ti poviem. Dobre. No, čas milosti. Ale... Jak uvidíme zadné rady, že pospávajú, tak potom to nejako ukončíme v tichosti. No, tak ja nadviažem najskôr ešte na to, čo si povedala v súvislosti s tým obdobím. To bolo také burlivé obdobie, kedy som mal doma peklo, v robote peklo, kedy proste sa ťažko niekde existovalo. A kľúčový zlom nastal vtedy, keď ja som prijal pozvanie Palka Vladára piatok večer, kedy hovorí, že aby som ich prišiel navštíviť, že si trošku oddychnem. Takže to bol taký druhý kľúčový zlom. Ten prvý vám ešte potom poviem. Ale to bol piatok, kedy ja som manželovi povedala, že ja takto žiť nechcem. To už sa Peťko narodil. Lebo manžel chodil do zboru, ja som závidela dvojiciam, ktorí chodili na prechádzky a ja sama jak chudera s 2 deťmi. A ja som hovorila, pondelok podávam o rozvod. A ty si vtedy išiel, Pálko? No, piatok, a tak som piatok prišiel k ním, piatok večer, bývali vo vedľajšom paneláku, kúsok od nás dole a som vypadol z domu, z takého zlého prostredia a prídem do garzonky, mali jednu izbu, garzonku, tam bývali, taká atmosféra, aby ste si predstavili. Stôl, biely obrus, krásna kytica, Biblia otvorená na stole, tak to tam ležala a pod oknom bola kolíska s miminkom malým. Taký obraz. A keď som to videl a oni stáli, Pálko a Jiřinka tak stáli tak pri tom stole, okolo toho stolu a hovorím si, jak je toto možné? Majú na stole Bibliu a oni sa nebijú. Ako nehádajú. Že to by som rád chcel zažiť, takú atmosféru. Lebo ja som mu aj jednu uťala. On mi povedal, že vieš čo, ja hovorím, Boh, zariadil si život, no tak ako ja sa nejak zariadím, naši mi pomôžu a tak. Hovorím, tak odíď. A on mi hovorí, ale ja nemám kam odísť a nechcem, lebo ja chcem byť ešte lepším manželom aj ako otcom. Ale ak chceš, tak odíď ty. Ja že prosím, takú som mu jednu vrazila. Prvý a posledný, viete, zúfalé ženy robia zúfalé činy, takže preto on sa divil, že Vladárovci sa nebijú. No a bolo to taká príjemná atmosféra, lebo ja som mal v robote peklo. Keď som prišiel do roboty, tak tam riaditeľ každé ráno chodil za mnou, že kedy opustím už ich ústav, kedy odídem odtiaľ preč. Zle, v robote doma zle, s rodičmi, otec proste, no všade zle a s vyhliadkou nulovou, lebo zobrali mi vysokú školu, proste nesmel som pokračovať ďalej. Jedno horšie ako druhé to bolo a Pálko, že prečítame si verš, otvoril Bibliu a začal čítať. A začal čítať 128. žalm. A ako on začal čítať 128. žalm, tak Pán Boh začal hovoriť do môjho života. Nikto o tom nevedel, ale on proste cez tie verše Pán Boh hovoril strašne hlasno. Tam je, blahoslavený každý, kto sa bojí Hospodina, kto chodí po jeho cestách. Istotne budeš jesť prácu svojich rúk. Budeš blahoslavený a dobre ti bude. A to bolo tak mocné slovo, takže hovorím, Pane Bože, Ty mne sľubuješ v tejto situácii, že budem jesť prácu svojich rúk,
že sa uživím, že si uživím ženu, deti, že to nedopadne, ako všetci mi hovoria? Áno, a zoberte, to bol tvrdý komunizmus ešte vtedy, ako strana a vláda bola všemocná. No a istotne budeš jesť prácu svojich rúk. Takže tam už som vedel, že Pán Boh mi veľmi jasne hovorí. A pokračoval ďalej. Tvoja žena bude ako plodný vinič vo vnútri tvojho domu. Tvoji synovia ako mladistvé olivy vôkol tvojho stola. Tento verš hovoril presne to, po čom som túžil, ako tam okolo toho stola. Hovorím, Pane, tak v srdci si hovorím, Pane Bože, keď hovorí, že aj moja žena bude ako plodný vinič, že moji synovia, a to už sme mali 2 synov, ten druhý sa akurát narodil, ako mladistvé olivy okolo tvojho stola, a potom ten verš. Hľa tak bude požehnaný muž, ktorý sa bojí Hospodina. A ja hovorím, Pane Bože, keď ty mne toto sľubuješ, že budem jesť prácu svojich rúk, že moja žena uverí, že moji synovia budú okolo, tak ja ti sľubujem, že od dneška už ma nebude nič iné zaujímať, len 2 veci. Aby som bol tam, kde ma ty chceš mať, a aby som robil to, čo ty chceš, aby som robil. Ostatné už ma nebude zaujímať, to ostatné je už tvoj problém. A dal som taký sľub Pánu Bohu, ale oni o tom nevedeli. To sa v srdci mojom odohralo. Ja som odchádzal odtiaľ s takým veľkým zlomom v mojej viere a presvedčením, tak a od zajtra, to bola sobota, ani milimeter ústupok nebude. Proste budem, nie že rýchlo do beda skončia, už som bežal domov, aby nebolo peklo. Nie, pekne zostanem celý deň, aj po obede, nech bude ako bude. Áno? Proste vtedy to padlo. To bol taký radikálny zlom v mojom živote. Dobre, a to, áno. Aj v celej situácii, nielen v živote, ale aj v celej tej situácii. Tam sa tá situácia zlomila. A v sobotu večer, to Petrik mal asi 2 týždne, a ja som bola hrozne som bola fakt unavená, zo všetkého som bola unavená, znechutená, sklamaná, utrápená. Tak som nakrmila malého, nakojila a ja, ktorá som vždy milovala ľudí, ja som sa začala strániť ľudí. Nemala som záujem, aby ma predsiedzali cez zuby, aby rozoberali, aby som... To bolo, až som sa sama nad sebou čudovala. Zobrala som krabičku cigariet, potrebujem byť sama. Pán Boh je úžasný, pretože pred ním sa nedá nikde skryť. To som aj netušila. A stretla som svoju najlepšiu kamarátku z detstva. Tak sme sedeli na moríku, fajčili jak starí námorníci a ona sa ma vypytovala, čo máme nové, lebo vedela, že spolu sme s Bohušom chodili ešte na strednej škole. A ja hovorím, Evi, vieš čo, ja mám, je to na nič. Teraz som celé rozprávala, ten rozkol medzi nami hodnotový, Bohušovi úplne preplo, to je akože. A ona sa ma vypytovala do posledného večerného autobusu do 10:30. A my sme bývali na horskom sídlisku, takže som musela ten autobus chytiť, ak som nechcela ísť okolo cintorína sama pešo. A ona ma počúvala a potom mi hovorí, Kati, ale vieš o tom, že ty máš najlepšieho muža na svete? Ja hovorím, Evi, on nie je zlý, ale on je cvok. A to je rozdiel. No. A potom bolo vlastne to, že ty si začal ako zásadovo a teraz a potom také všelijaké ako výmeny názorov a tak. Najdusnejšie je, keď sa doma nebavíte. Ja som ho vyhodila s vysokoškolskými skriptami. Mňa nezaujímalo, že kam ide. Inak, keď hlásate evanjelium, musíte byť pripravení. Ak niekto príde o strechu nad hlavou, tak vy ste tí, ktorí ho máte prijať. Lebo on nemal kam ísť. Rodičom nie. Ja som ho vyšmarila. Tak sa ho ujal ten brat, ktorý mu vlastne to evanjelium zvestoval. Na druhý deň, kto si zvoní, otvorím dvere a môj muž s ružou v ruke. Ja hovorím, ty čo tu chceš? Idem si pozrieť syna, ako synov. Čím ja som bola na neho sprostejšia, tým on bol ku mne lepší. Ja som to nechápala, akože, že to čo? A hovorím, Bohuš, 76. rok, otvorili tam hotel Laugaricio zrovna v Trenčíne na námestí. Hovorím, pôjdeš so mnou sa zabaviť, lebo sobota bol Silvester. Hovorím, máš mi tam sedieť taký napúčaný, tak to nič. A on mi hovorí, ale poď so mnou medzi mojich priateľov kresťanov. Ja že prosím, medzi tých chudákov? Nepijú, nefajčia, čo to a to čo? A potom hovorím, a idem a dám si dlhé šaty s holým chrbtom, šampus, cigaretky, ukážem tým chudákom, o čom je život.
A on mi vždy povedal, ja na teba počkám. Ja, že rozvedieme sa, zoberieš si členku CASD, budete dvaja holúbkovia, hej, akože, som si robila. A on mi vždy povedal, ja na teba počkám. A fakt aj do bazéna som išla pred ním ešte, na Silvestra v 76. Super, ale to, čo sa stalo, a ja už budem ako priebežne končiť, bolo to, že ty si potom tú nedeľu ráno, potom, jak ja som sa vrátila od Evy prefajčená, jak námorník, a on ráno spravil raňajky. Fakt, len bol cvok, on bol normálny, akože zlatý, doniesol do postele a hovorí mi, že vieš čo, že mohli by sme sa ísť ako preísť. No to po mesiacoch sme išli sa preísť a teraz on sa ma pýta, že vidíš tú krásnu prírodu? Však to je ako výkres, ako obraz. To musel niekto stvoriť a dával mi logické otázky. On nechcel sa mi moc rozmýšľať. Ty si hovoríš, že som povedala, že aké je to krásne. To neviem, to už si nepamätám, ale ja si pamätám, že ja hovorím, že prosím ťa, povedz mi, čo by som si mala prečítať, aby sme debatovali aspoň na úrovni, lebo vulgarizmy a takéto miň. A ty si mi vtedy povedal, že začni si čítať Nový zákon. A môj milý, ja vtedy sa plienky prali a žehlili a vyvárali, to neboli pampersky. On ráno vypadol do roboty, prišiel večer a ja s 2 deťmi, takže ja som začala si robiť, keď deti spali, som si začala čítať. Vážení, hneď prvé stránky v Novom zákone. Hej, Pán Ježiš sa narodil zvláštnym spôsobom. To bolo ako keď jete rybu, tak tie kosti dávate nabok. To som nechápala. Dobre, dajme tomu. Čo ma zaujalo, on si vytvoril kolegov z najnižšej sociálnej vrstvy. Rybárov. Nazval ich súdruhov. Hovorím si, však to je prvý komunista? To je nádhera. Čo tí ľudia dokázali, vlastne prečo za ňo dokázali položiť život, hej, že dodnes to celé pretrváva. 16 u Jána, ešte moment, Pán Ježiš hovorí na babskú tému, že žena, ktorá ide rodiť, má bolesti, ale keď sa to dieťatko narodí pre tú radosť, on ako chlap sa baví na ženskú tému, on nám rozumie. A jak som si to čítala, robila som mini skúsenosti, hej, akože pomôžeš mi s holdou plienok. A to boli moje intímne mini skúsenosti s tým, že ja vlastne, keď som ešte prišla od tej kamošky, tak som zaujala korytnačiu polohu a hovorím si, že vyskúšala som všetko. A hovorím si, Pane Bože, ak si, tak mi prosím ťa pomôž. No a vtedy sa začali tieto veci diať, ešte minútku mi daj. A to bolo to, že moji zlatí, ja som narazila na osobu v Novom zákone a ja som si musela položiť otázku. Buď tento Ježiš je najväčší klamár, ktorý chodil po tejto zemi, alebo je všetkým tým, čo o sebe tvrdí. A to je buď alebo. To není nič medzi tým. A jak som ho spoznávala zo stránok toho Božieho slova, robila s ním také svoje intimné skúsenosti, možno pre niekoho až banálne, bolo to, že vo mne sa začala naplňať tá túžba milovať a byť milovaná. A to bolo, jak kedysi sa robili fotografie, že z tej vývojky vám začínala vlastne sa zobrazovať vlastne tá ostrá fotografia. A ja som vtedy videla, že vlastne ten, ktorý vložil to, že milovať a byť milovaná a ktorý ma ľúbi, je on. A som si povedala, tak teba sa už tým svojim uboleným srdcom nepustím. A preto sa stal mojou životnou láskou a preto som išla ešte do vodného hrobu, brat Kohut nás krstil, takže deduško tuto, bráška, mladého vnuka. To bol náš pravý svadobný deň. Náš krst bol náš pravý svadobný deň. No, sú 3 minúty. Takže môžem povedať teraz, ten kľúčový zlom nastal v ten piatok večer, jak som uveril 128. žalmu a som si tie verše privlastnil, že toto mne Pán Boh hovorí a odvtedy som prestal mať strach, či moja manželka uverí, či dostanem druhé zamestnanie, či si uživím rodinu. Proste toto všetko padlo z môjho srdca. A hovoril som, Pane, toto je tvoj problém. Môj problém je, aby som bol tam, kde ma ty chceš mať a aby som robil to, čo ty chceš.
A o ostatné sa budeš starať ty. Dlhé mesiace predtým, vyše roka to bolo, čo boli takéto problémy, pnutie, ťažkosti doma, v robote, všade problémy. Vyše roka to trvalo. Teraz toto bolo, piatok večer som takto povedal, Pane, to je tvoja starosť. A v nedeľu ráno, keď som sa zobudil, keď sme vstali, tak manželka sa pýta, že Bohuš, a povedz mi, čomu to vlastne ty veríš. Ale to sa pýtal úplne iný človek, úplne v inom duchu. Áno, a preto som navrhol, že sa ideme a prechádzali sme sa, celú nedeľu som vysvetľoval, pekná prechádzka a končila slovami, že ale veď je to také krásne, jak som tomu nemohla ja veriť. A odvtedy, dá sa povedať, sa tá situácia ako radikálne zmenila v našej rodine u nás. Nie s rodičmi, ale medzi nami dvomi. No lebo sú len dva duchovia, je duch a zloduch. No, takže... Ten zloduch má kmasa, ale neskutočne, prepáč. Ešte chcem povedať jedno, čo v tej knižke nie je. Snažím sa hovoriť, čo tam nie je. A v tej knižke nie je to, ako sa zo mňa, z materialistického ateistu, stal veriaci človek. Áno? To tam není. Že nech on napíše svoju knižku. Tož na dôchodku. To tam není skrátka. Už si na dôchodku. To tam není. Ale to bol zlom, to bola prvá kľúčová vec, viete, ako čo sa v mojom živote stala. Lebo ja som bol naozaj ako materialista, presvedčený ako materialista, že ako, musel som mať fakty, nebol som veriaci. I keď sme boli skonfirmovaní so sestrou, ale ako materialista, lebo som mal slúbené švajčiarske hodinky, ona niečo od zlata, tak sme sa naučili 56 otázok a odpovedí. Cieľová odmena bola jasná, dostali sme, bol koniec, áno, naučili sme sa všetko. Ale tá rozhodujúca situácia nastala vtedy, keď som ja začal čítať, poznávať a v tej práci som dostal prvé informácie, potom som tajne študoval, čítal a stále. Tých informácií bolo veľa, čo som dostal. Počúval som zahraničné stanice, Vatikán, Hlas Ameriky, Monte Carlo. Bolo to rušené síce všelijakými škrkatkami, to len tak, ale dalo sa rozumieť. No a napríklad to, čo mňa hodne oslovilo, bola čítanie knihy Viera veľkých vedcov od Hlinku, kde všetci vedci boli predstavení ako veriaci ľudia. A nás učili, že sú to ako pokrokoví vedecko-marxistickí filozofovia pomaly, ale to boli veriaci. Takže to boli informácie z druhého brehu, ktoré sa mi dostávali a tých informácií som mal veľa, ale zrazu sa mi začali tak ako byť. No, jedna vec sú informácie a druhá vec je, kde je pravda. A ja som bol v takej strašnej dileme, v čom je pravda. Ak je pravda proste v tom, čo ja mám, áno, lebo som chcel ísť do strany, ja som sa vrátil z vojny, tam som bol predseda SZM, ako komunistický kandidát, ako proste... Ešte aj Lenina videl za odmenu. No, neskutočné. Chcel som ako... A že je malý a škaredý a žltý. No, a rodičia teda spravili takú svokor Chán a otec boli dobrá kombinácia. Otec bol vedúci odboru na generálnom riaditeľstve, ten mal dobré postavenie, takže ten môj výskum, kde som ja patril, podliehal pod neho. A manželkin otec, ten bol tajomník obrany okresu. To bola zase taká vojensko-politická funkcia nad CO, nad políciou a týmito zložkami. A oni dvaja ako mali jasno vo veci, že mali dobré kontakty a styky, že ja keď proste sa vrátim z vojny, pôjdem na vysokú školu, dorobím si vysokú školu, pôjdem na generálne riaditeľstvo a potom ďalej po politickej kariére ďalej, že majú to pripravené. A ja som s tým, keď som sa vrátil z vojny, som s tým súhlasil, začal som robiť vysokú školu, to boli ekonomický smer, automatizované systémy riadenia, robil som proste, ako presne podľa plánu to išlo, ale teraz som sa dostal do dilemy. Čo keď náhodou existuje Boh? Tak ja som úplne na zlej kolaji. Ja idem úplne do inej cieľovej stanice, úplne špatne idem. Ale ak není Boh, tak ja som dobre nastavený. Tak je alebo není? Tie informácie, ktoré som začal čerpať a ktoré ma zaujímali, stále proste ma presvedčali, že Boh je. Ale jak sa presvedčím, áno, a ja som žil teraz asi
2-3 mesiace v takom akoby strašne neistom období. Je alebo není? Kde je tá pravda? Jak ja sa doma presvedčí? Z tejto strany budú tvrdiť, že je, z tamtej, že není. No ale jak ja zistím, kde je pravda? Chápete? V takom vnútornom rozpoložení som bol. Počkaj, teraz ide vrchol. Hej, a to je tá skúsenosť, kedy mňa Pán Boh ako materialistu presvedčil materialistickým spôsobom. Ano? Mali sme sa ísť zabávať na Silvestra do hotela a ten kamarát, prišli sme na návštevu k kamarátovi a on hovorí, že zožeň aj mne 5 lístkov na zábavu. Tu máš 5 100 korunačiek, tie 100 korunačky, jedna 100 korunačka, celú noc ste pili a zabávali sa za tú 100 korun. To mali takú hodnotu tí peniaze. Tak mi dal na 5 lístkov, 500 korunačiek a hovorím, dobre, aspoň budeme taká partia. Tak som bežal od neho domov, to bol jediný panelák, ktorý bol ukončený na tom sídlisku. My sme bývali na sídlisku dole pod cintorínom, pod Hřbitovom dole. Pribehol som domov od neho. V dveroch hovorí manželke, vieš čo, schovaj tam tí peniaze, čo mi kamarát dal ako na tí lístky. A hľadám peniazy nikde. Proste neboli peniaze. A už ako som bol taký nervózny, oni, že toľko peňazí, jak som mohol stratiť a začali mi tam hundrať. Tak som sa otočil a išiel som späť, hovorím si, asi keď som bežal dole, po tom chodníku niekde mi tie 100 korunačky vypadli. No to bola polovica výplaty skoro vtedy. A tak som išiel a hľadal som ich, áno, v tej tráve taký chodník až na to sídlisko. A ako som tak prišiel do asi polovici toho chodníku, to bolo presne ešte naproti hrobu mojej sestry, tak blízko. A vtedy ma napadla jedna myšlienka. Tam som zostal stať, ale veľmi silná myšlienka. Ale veď ty v poslednej dobe stále rozmýšľaš, či tam hore niekto je, kto je všemocný, kto ťa vidí, kto ťa miluje, kto ťa má rád. No ako sa ty presvedčíš, či existuje alebo neexistuje? Ako to zistíš? No len tak, keď ho oslovím nejako, keď ho proste požiadam, aby mi pomohol nájsť tých mojich 500 korún. Áno, takto som rozmýšľal. Však keď je všemohúci a má ma rád, tak by mi to mal pomôcť nájsť. A naozaj, ja som zostal stáť tam v týchto úvahách, tak som sa obrátil takto hore a hovorím, ak tam si a vidíš ma a máš ma rád a chceš mi pomôcť a chceš, aby som vedel, že existuješ, pomôž mi nájsť tých mojich 500 korún. Áno? A ja som si myslel, že toto som dohovoril smrteľne vážne, ako že ho oslovujem. Ja som čakal, že sa pozriem na zem a že nájdem tam tie peniaze. Proste tak som ich strašne chcel nájsť, aby som už mal pokoj a vedel, že existuje. Ja som chcel, aby som sa presvedčil, že existuje. Pozerám na zem, nič. Idem po tom chodníku hore, ďalších pomaly 100, 200 metrov a nič. Proste nič. A hovorím si, no, tak dovie, či to. Už som sa blížil hore až k asfaltke, ktorá išla z mesta a tam proste sa približoval autobus, ktorý doviezol, plný autobus ľudí doviezol z mesta do toho paneláku, kde som išiel, jediný bol otvorený. Tak on ten autobus tam prešiel, zostal stáť, vyklopil tých ľudí, 50 ľudí tam vyšlo, plný autobus ľudí vyšiel, po takom chodničku išiel do toho paneláku hore a ja si hovorím, no tak na ceste, keď som ich tuto nenašiel, tak na ceste už ich nenájdeme. Ešte možno taká šanca, že by som ich našiel na schodoch, keď som bežal dole, že či mi nevypadli v tom dole. Ale už som bol taký zlý, ako vnútorne, ako rozdrasaný. A ako som sa tak blížil k tomu miestu, kde ten autobus sa otočil a odišiel, zatočil som tam smerom akoby na ten chodník, čo išiel do toho domu, kde tí ľudia vystupovali po tých schodoch hore. Tak sa pozriem, tak tí ľudia, ešte asi 4-5 som videl na schodoch, ja som sa otočil, tam začala svietiť lampa dole na ten chodník, po ktorom oni prešli, a jak som ja tam zatočil na ten chodník k tej lampe, zrazu pozerám pred seba a na zemi ležalo asi v okruhu 3 metrov tých 500 korún. Tu jedna 100 korunačka, tu druhá, 5 na tom chodníku, okruhu tak 2-3 metrov. Ja som tam zostal stáť, úplne som stvrdol, pozerám na tie peniaze, pozerám na tých ľudí, tam ešte na tých schodoch, na tie peniaze, na tých ľudí. Proste to nešlo do hlavy. Jak to, že prvý, ktorý vyskočil, nepozbieral tie peniaze, áno? Lebo toľko peňazí, ako 100 eurovky, keby ležali desi, áno?
A nikto ich nepozbieral. A celý autobus ľudí po nich prešiel. Ja som hľadal nejaké logické vysvetlenie, prečo ich prvý nepozbieral. Prečo? A jak je to možné, že boli slepí a nevideli? Proste ešte sa pozerali na ne, tak išli. Ja som tam zostal stáť proste ako zveravený, vlasy mi dúbkom stávali z tých úvah, čo som mal, proste ja som vedel jednu vec, že to nie je normálna situácia. Ale vtedy ma napadla jedna vec. Vtedy som vedel, že keby som ja tie peniaze bol našiel na tom chodníku, tam na tej tráve, jak som čakal, že ich nájdem, tak by som bol povedal, ale no čo, bežal som, vypadli mi, no tak som ich tu našiel. Mal by som ako možnosť úniku, nejakú výhovorku. Ale teraz ja som proste vedel jedno, že to není normálne, že proste ja som oslovil niekoho, dotkol som sa niekoho, kto mi dal o sebe vedieť, že existuje, že vie o mne, že má moc pomôcť mi riešiť moje problémy a že chce, aby som mal jasno v otázke, kde je pravda. A naozaj od toho okamžiku som už ako nikdy nezapochyboval o tom a pre mňa to znamenalo prvý taký kľúčový zlom o tom, že už nikdy nebudem proste sám, bezmocne sám, ale už budem s ním v každej situácii. Ďakujem. Takže ty všetky také ty veci ťa naváďali na to, že teda Pán Boh existuje a šiel si ďalej. Jak to bolo, prečo si šiel na kazateľskú službu? Áno, dokončím tú myšlienku, dobre, dokončím tú, čo sa Vladko pýtal. Takže prišlo to pozvanie z Moravskoslezského združenia. My sme spravili všetko preto, všetkých 5 vecí klaplo a my sme sa ako mohli sťahovať. Zostávali 2 týždne do sťahováku, objednali sme si sťahovák, všetko bolo pripravené, tam sme mali slúbený byt, v zamestnaní už som mal výpoveď, všetko už bolo pripravené a to bolo pár dní, myslím, ešte predtým, ako sme mali ísť, keď som bol za mamou. Mama bola vedúca v Čedoku a ona mi hovorí, že sa máme sťahovať. My sme už mali pripravené, na druhý deň mal prísť sťahovák a ona mi hovorí, no, nič z toho nebude. Svokor hovoril, že volal z Ostravu a že zrušili sťahovanie. Že sťahovanie je zrušené. My už zbalení a na druhý deň mal prísť sťahovák a teraz, čo sme mali spraviť? Hovorím, pane, ale čo? Kto mi povie, kde je pravda? Že či teda máme ísť, či sa máme vybalovať, či to je zrušené, alebo to bude ďalej. Áno, a teraz som sadol do autobusu, čo išiel z mesta tam hore na juh, kde sme bývali. Celý čas v autobuse som sa modlil, hovorím, Pane Bože, neviem, čo máme spraviť teraz. Či je naozaj, lebo svokor mal tú moc to zariadiť, hovorím, je to naozaj zrušené všetko, neprídeme, nebudeme sa sťahovať. A tak som sa celý čas modlil a jak som sa tak modlil v duchu, mi prichádzala mysel, ale aký bol ranný verš, čo si čítal? Lebo som si každé ráno čítal také ranné veršíky do dňa. Aký to bol ten ranný verš, čo si čítal? A ja si hovorím v duchu, ale ja neviem, ja mám iné starosti teraz, že Pane Bože, daj mi vedieť, akože čo máme robiť, máme ísť, nemáme ísť, proste nervózny som bol, ale stále mi prichádzalo, a čo bol ten ranný veršik, čo si čítal? A ja zase, ale to není dôležité, je dôležité, že mi musíš dať vedieť, Pane Bože. A ja keď som už vystupoval z autobusu na juhu, ja som už bol taký nervózny, s tým, že no čo to je ten ranný verš, čo to bolo napísané. Ma tak znervoznil tá myšlienka na ranný verš, hovorím si, že to prvé, čo je, musím si to prečítať, čo tam je napísané. Áno? Vybehol som hore domov, otvorím hneď ranný verš a tam, čo je napísané a čítam 1. Tesalonickým 5. kapitola 24. verš. Verný je ten, ktorý vás volá, ktorý aj učiní. Bodka. Padol som na kolena a hovorím, Pane Bože, toto je to slovo, pre ktoré som bol celý čas nervózny v autobuse, áno? Že Pán chcel, aby som si ho prečítal. Verný je ten, ktorý vás volá, on to aj učiní. Naozaj, na druhý deň sme sa zbalili do sťahováku a presťahovali sme sa do Ostravy, áno?
A naozaj to bolo ako... Inak my milujeme Moravu, lebo vy ste Slováci, čo ste nestihli do Prahy doraziť, takže to je tak dobrá mentalita. My Slováci sme Prahu postavili. Tož Bohušu a podobne, to my sme zažili krásne chvíle, ale ja to veľmi rýchle preskočím. Potom nám ešte Pán Boh daroval ďalšie 3 deti, takže ten plodný vinič z toho 128. žalmu sa naplnil a začala som vlastne Bohušovi pomáhať pri prednáškach. V 90. roku sme založili Československú vegetariánsku spoločnosť, lebo zmenou životného štýlu sa upravil zdravotný stav ako nášho syna, tak sme chceli tým slúžiť, tak sme sa začali vzdelávať jedno s druhým a tak. A ja si pamätám, ja mám asi od Pána Boha nejak streknutú dávku hnevu, že hnevajte sa a nehrešte. Lebo desiatky lektorov, ktorí sme mali preškolovaných z Loma Lindov, tak som bola hrdá na tých bratov a sestry, že chceme slúžiť aj v tejto oblasti, lebo zdravie je stav fyzickej, psychickej, sociálnej a spirituálnej pohody človeka. To vôbec nie je len o žalúdku, lebo často nás ožiera to, čo prežívame. Čiže musí to byť komplex a to je New Star program. A keď som jednala vlastne s primátorom vo Zvolene, že chceme robiť náučný chodník, je taký zdravotný New Start a tak, a on sa tak na mňa dívá a hovorí, že a pani Kernová, a vy máte aké vzdelanie? A ja som bola ako všeobecná ekonomická škola. A on, že ale vy ste len načenkyňa. Ja som prišla domov a ja vôbec nezaujímalo, čo ponúkame spoločnosti, hej, akože preventívne. A hovorím Bohušovi, počúvaj, ja mať titul, tak ja obrátim zemegulu hore nohami. Jeho nezaujímalo, čo ponúkame, ale kto som a nemám titul. Predstavte si, aký je Pán Boh úžasný. Boh už nám hovorí, najstarší syn hovorí, vy musíte ísť do Ameriky, pretože vy, čo tu učíte, tak to Američania vyučujú tam na inštitúte v Bakersfielde. Hovorím, no my určite do Ameriky, žili sme z jedného platu. Brat Duda žasol, v akých podmienkach sme žili, pretože sme sa 10-krát sťahovali. To bolo, no, štát nám doplácal 1200 do životného minima. A pritom u nás veľa ľudí prespalo, prestravoval sa. Pán Boh hovorí, hľadajte najprv kráľovstvo Božie so mnou ako kráľom. Nie, že vám nebude nič chýbať, ale ešte sa môžete aj podeliť. Tak hovorím, no tak to neprichádza do úvahy, akože Amerika. Predstavte si, že Pán Boh to tak zariadil, že my sme dostali doporučenie od poradne zdravia, kde sme pôsobili, vlastne doktor Tesár nám dal doporučenie. Cirkev nám to schválila, lebo už sme ako prednášali za vatikánske doláre, robili sme vlastne fólie na meotári a prednášali sme pre verejnosť, chodilo stovky ľudí, boli sme radi, že sme použiteľní. A keď sme prišli vlastne do Ameriky, tak cestovali sme z Los Angeles do Bakersfieldu a len sme žasli, lebo Bakersfield je v oblasti, ktorá sa nazýva Kern. Takže to je Kern County, to máte tak ako treba z Bystrický kraj a tak, čiže my sme videli popri ceste Kern Security, Kern River, toto nevymyslíš, to bolo neskutočné. A ešte sa vrátim, tak už keď som sa vrátila, tak už som bola partner na jednanie pre televíziu, pre toto vystúpenie, to je jedno. A potom moja dcera, to sme sa vrátili v roku 2002, ako 50-roční sme chodili 3,5 mesiaca na štúdium ako v Amerike, tak si hovoríme, Pane Bože, toto nás pokorňuje a tak. A naša Katka mi volá a hovorí, že mami, poď so mnou študovať ešte vysokú školu. A ja 50-tnička, hovorím, Kati, ty si čo? Ja budem tuto už piec buchtičky a pripravovať sa na babičku. A potom si hovorím, Pane Bože, odkiaľ to prišlo? Sprostanie, som lenivá, nie som, potrebuješ ma tam nejak? Tak ma príjmu, dobre, skúsim externe. Sociálnu prácu, 5 rokov. Hej, som študovala a moja dcera bola moja spolužiačka. Takže náš Peťo, keď volal z Indonézie, lebo vtedy mala Melania, ešte musela, keď bola chorá, Katka nemohla ísť na prednášky, a Peťo volá, že Segra, čo robíš? Balím maminke 10. a posielam ju do školy.
A posledné, čo chcem povedať, viete, Pán Boh je úžasný. Bohuša chytil, on je najlepší rybár, lebo on tu žil po pravde, chytil ho na tej údici pravde. Ja som tu žila po láske a Pán Boh mi dal návnadu lásky. Pre mňa on je láska, on je neskutočný. A keď som vlastne tých 5 rokov študovala vlastne ako externe tú sociálnu prácu, ja som asi taká pani Raková, že robíme a potom dodatočne, ako dostávame toto. A potom docent po jednej skúške píše do indexu a hovorí, pani Kernová, neurazte sa, ale vy prečo študujete Sellery? Aký si zlatý, nechceš povedať vrácať do hrobu, čo ty tu ešte ako v tvojom veku? A tak ma napadla taká vec a hovorím, že pán docent, viete čo? Ja už jeden titul mám, ale na tomto, z tejto vysokej školy si potrebujem vlastne ako pri jednaní ako s rôznymi inštitúciami a tak, aby sme prezentovali vlastne, čo robíme pre verejnosť. A on že, a jaký titul máte? A ja hovorím, no mám titul, na ktorom si budem zakladať do konca svojho života. A to je aký titul? A ja hovorím, že MBD. Že to čo je za titul? A ja hovorím, milované Božie decko. Na tomto tituli si budem zakladať. A ešte keď sme stáli pred aulou, ešte mi spolužiaci hovoria, ty máš červený diplom, vieš o tom, že máš červený? No určite, dám ho do červeného obalu. Nie, máš červený podľa výsledkov. Vážený, pri všetkej pokore, pre mňa je titul milované Božie decko najdôležitejší. Ten máte aj vy. Ak vierou prijímate, že Pán Ježiš otvoril náruč a povedal, bez Alenky nebo by nebolo nebo, bez Mírka by nebolo nebo, ste MBD. Ale ja s takou pokorou vlastne aj tú vizitku som odovzdávala, kde mám MGR, ešte som sa pýtala mojho syna Bohuša, že prosím ťa, som magor, čo to je MGR? A on mi hovorí, mami, prepni si to do angličtiny, to je, že my God reigns, že môj Boh kráľuje. A ja som hovorila, Pane, tvojou krvou, ešte aj červený diplom. Takže chcem vás fakt povzbudiť. Pán Boh nie je ten, ktorý posiela prázdne frázy. Je živý. To, že ja sa teším, neviem, na čo sa tešíte v nebi, hej, tam po zlate budeme jak po štrku chodiť, takže nebudeme vyšašení z toho, keď nejaký kružok tuto kúpime, to je jedno. Ale ja sa teším na vzťahy. A ja si pokorne sadnem a budem počúvať vašu históriu a o tom je nebo. Takže ja sa na to veľmi, veľmi teším. Čiže my sme len jedni z vás, ktorí máme originálnu históriu a modlíme sa, aby aj keď budete odchádzať, aby to nebolo o Kernovi. My nechceme byť hviezdy. My chceme byť len tí, ktorí poukazujú, že Pánu Bohu sa oplatí dôverovať. Mírko. Amen. Ďakujem pekne. Ale ja som chcel už to trošičku posunúť, kde všade ste pôsobili. Všade pôsobil, keď už teda si sa stal kazateľom. Mirko, ešte predtým poviem. Ešte chceme niečo. Ešte niečo chcem povedať, dobre. Čo aj nás dvoch spája, vieš. A musím otvoriť aj túto kapitolu. Kapitolu, ktorá bola pre mňa taká dosť dôležitá, lebo už som bol ako veriaci doma, ako kazateľ, a zrazu prišlo povolanie na manévre. A v mojich záznamoch vojenských bolo predseda SZM ako zdravoťák, premietač a slobodník ako povýšený. No proste bolo tam ako úplne iná osoba, než ja som bol. A hovorím si, no ja idem teraz na manévre a oni tam o mne majú v zložke, že som niekto iný. Jak ja tam ako obstojím? Ja už proste sobotu nebudem mať hospodársky deň a pracovať, ako sa soboty trávia na vojne. No? A tak som išiel s takým akoby napätím a modlil som sa, že jak to dopadne celé. No a prvé manévre, to boli pred tými druhými, prvé boli v Kutnej Hore a tam bol Mirek Valentej, neviem, či ho poznáš, on bol predtým a on mi hovorí, vieš čo, tam sa dá tak dobre zašiť v kríkoch vedľa takej budovy, už je tam taký bunker spravený, tak tam môžeš v sobotu ísť a preležíš tam celú sobotu. Inštruácie boli dobré, ako všetko. Tak som to aj skúsil, ako v týždni dobré, na izbe dobré, fotbal sme hrali, ako všetko bolo fajn, áno. Ešte aj služby som si zobral nejaké, len aby som mal pokoj s nimi. A v tú sobotu naozaj som išiel tam do toho miesta, do toho bunkru,
si láhnu na tú lavicu a čakajú. Jak si tam lebedím, zrazu nad celými kasárňami z Amplione moje meno, aby som sa rýchlo dostavil k veliteľovi, áno. No, a bolo po paráde, ako prídem dole k nemu a tam proste, že kde som bol, kde som ako sa zašiel, lebo však, áno, to bola sobota, bola pracovná a mal som ísť robiť, akože. A ja som hovoril, no tak viete, ako ja som veriaci človek, ja v sobotu nemôžem pracovať, moje svedomie mi to nedovoluje. A on pozerá, že či ako som normálny, že som na vojne a že budem, áno. A tak mal som ísť sa hlásiť k tým vojakom, čo tam boli, áno. Tak som tam bol. No a ten dozorčí, čo ma volal s tým majorom, sa dohodli, že ten major proste mi to tam dal, povedal, tu je fúrik, tu je lopata a nech blesko mydlím a pracujem. A ja som tam stál a modlil som sa, hovoril som, Pane Bože, no toto je ako teraz, čo, som tu na 2 týždne pomaly, na celé krátke manévre a ja sa tu nechám zavrieť, ako? A on hovorí, akože, ja hovorím, nie. Tak sa rozčulil, očervenil a hovorí, že mi to dáva rozkazom, keď nie. A za pol hodinu príde a že mi dá rozkaz. Ja som tam stál. Ide okľukov o tebe, to už je... Tí kolegovia, to len chcem, aby porozumeli tú situáciu. Tí kolegovia, tí kamaráti, čo boli na vojne, si ťukali na čelo, že či som sa zbláznil, keď nerobím s nimi, lebo však mi tam hrozí rozkaz a väzenie potom kvôli 2 týždňom ja pôjdem do väzenia, že čo som už na dobro, ako zblbol. No ale ja som tam len tak stál, a prišiel ten major po pol hodine a on videl, že ja nič nerobím. Tak on tak zbrunátnel celý, rozčulil sa, začal kričať po celých kasárniach proste, že mi to dáva rozkazom, aby som okamžite chytil tú lopatu a robil. A ja som zostal stáť, nič. Takto je nesplnenie rozkazu. Na vojne ideme za veliteľom pluku, v celých tých kasární, všetko, aby sme tam išli, že on ma nahlási a proste pôjdem na hlásenie a do basy. Keď chceš prokurátora, tak bude prokurátor vraj. No a doma už deti, žena, tuto len 2 týždne, ťažká situácia, ale žil som na Izaja 43. kapitole. Tá začína krásnymi zasľúbeniami. A ja som na tých zasľúbeniach naozaj žil. Pretože si drahý v mojich očiach, si ja učiním slávny, ja ťa milujem, keď pôjdeš, lebo ja som spas. No a proste samé zasľúbenie, ja som na tom, že Pane Bože, Ty si so mnou, Ty mi dávaš zasľúbenie, že ma neopustíš, lebo ja som slúbil Pánu Bohu, že budem tam, kde ma On chce mať a že budem robiť to, čo On chce, aby som robil. A ja hovorím, Pane Bože, ja nemôžem prestúpiť ako kvôli tomuto tvoj zákon. Nemôžem, Pane. Daj mi sílu, daj mi vieru. No a ten mi dal rozkaz, nesplní, tak poďte so mnou. A išli sme cez ten, my sme to volali, že Buzerplatz, to bolo miesto, kde nás sekírovali. Išli sme k tomu veliteľovi pluku. Prídeme tam k tomu veliteľovi pluku a to vám bol hodnostne, to bol kapitán, ktorý prišiel z Moskvy z generálskej školy. Mladý chlap, ktorému zverili celý pluk, ako budúci generál. A tento major bol starší muž, tak ten sa mu hlásil, ten skočil do pozoru a hovorí, ako súdruh veliteľ, mám tu vojáka, slobodníka, ktorý nechce pre armádu pracovať a dostal rozkaz a on odmietol splniť tento rozkaz a ja požadujem, aby bol trestne stíhaný za to. A ten veliteľ pluku, ten sa pozrie na mňa a hovorí, je to pravda, čo na vás hovorí, ako major? A ja hovorím, že není to pravda. Ja chcem pracovať pre armádu, ale v sobotu nemôžem kvôli môjmu presvedčeniu, ale ale akože pracovať chcem. A on, že kvôli akému presvedčeniu, čo ste? A ja hovorím, adventista 7. dňa. A my podľa prikázania sobotu svätíme, nepracujeme. Ako. A on hovorí, a v nedeľu by ste ako chcel pracovať? Môžete pracovať? A hovorím, že áno. Otočil sa od nás dvoch, išiel takto k oknu, stál pri okne, no mne proste bežali mesiace, roky, ako strašne dlho tam stále, ako podľa mňa, a rozmýšľal čo. A ja som čakal, pôjdem do basy a do väzenia a na 2 roky a nepôjdem a
A hovorím, a stále som si opakoval ten veršík, akože neboj sa, lebo ja som ťa vykúpil. Pane Bože, to je tvoja vec. Ja som tam, kde ma ty chceš mať, robím to, čo ty chceš, ostatné je tvoja starosť. Po dlhšej dobe ten veliteľ pluku sa otočil sa, prišiel k tomu majorovi a hovorí mu, súdruh major, súdruh Slobodník má sobotu voľnú a v nedeľu mu dáte prácu. Ste za to zodpovední, že tú nedeľu si odpracuje. A ten major vyskočil, pozor, vykonal. A prepustil nás. Áno? A ja som išiel jak na krídlach proste. Cez ten Buzerplác som letel šťastný, že som mal voľno. Prišiel som na rotu, zobral som si Bibliu a išiel som do politickej učebňa školiteľ, PŽM tam bolo. Čítam si Bibliu, úlohy si preberám a príde za mnou veliteľ roty. Druhý dôstojník. Čo tu vy robíte? A ja hovorím, študujem Bibliu. A to vám kto dovolil? Ja hovorím, veliteľ pluku, teraz idem od neho. Tak on skočil, no a keď som ležal, už idem, len keď sa chlapi vrátili z roboty, áno, popotení, zničení a mňa videli ležať na gauči, teda na tej posteli a nevideli ma, že by som sa balil do väzenia a keď som im povedal, čo sa stalo, tak nechceli veriť vlastným ušiam, čo počujú. A do 12. v noci som mi musel rozprávať svoju skúsenosť, čo všetci ležali na izbe a počúvali. Takže takto mi dopadli prvé manévre, ináč veľmi veľa skúseností som tam mal pekných. A potom prišli druhé manévre. Potom môžem ja niečo povedať, potom prišli druhé manévre, trošku pár rokov dopredu, pretože ja som o niečo mladší od neho. No a na tých manévrach sme sa stretli na tom vojenskom výcviku, hej. No a ja som z nejakého dôvodu prišiel o 2 dní pozdejšie na ten vojenský výcvik a oni už stali, jak hovoril na tom Buzerpláce, a ja som tam prišiel a hovoril si, ja dostanem kartaž, lebo som nechcel tam ísť hneď, ako to, takže bude problém. No tak rýchle prezliec to tak do vojenského a nastúpil som na ten Buzerplác a teraz hlásia Svobodník, bol si Svobodník, Vojin Kern ide do kína, ty si premietal v kíne vtedy, ťa zaradili, bol na ošetrovni pridelený, mne pripravil ošetrovňu, urobil všetko, čo trebalo, zatopil mi pekne všetko, ja som mal pripravené a súdruh Desiatník ide na ošetrovňu, takže tak som si vydýchol, tak som mu vyfúkol také fajné miestečko z toho, takže tam sme sa stretli, ale ja už som ho poznal. Ty si robil lapiducha? Áno. No my sme mali, totiž ja som sa modlil za tie druhé manévre, aby nedopadli jak tie prvé, ako s takou hrôzou. A naozaj Pán Boh tam spravil toľko zázrakov, vypočul, že som si mal možnosť vyberať miesto, ako zdravoťák som bol tiež. A ten veliteľ mi hovorí, že aby som si pripravil tú ambulanciu, všetky veci zariadil a tak. Áno. A mal som možnosť ešte aj toho premietača robiť. Ako veľa, a vedel som, že sobota je vyriešená. S týmito 2 funkciami na vojne mám sobotu vybavenú, kľud. A na to prišiel Mirko, ako ďalší adventista, ktorý potreboval tiež tú sobotu mať voľnú. Zašitu. Aby mal. Takže naozaj ako to miesto, ktoré ja som mal tam tak ako pripravené, mohlo ísť jemu, ja som potom išiel na to. Takže Pán Boh to tak zvláštne riadil, bola to taká veľmi živá skúsenosť, vymodlená skúsenosť. Takže tam sme sa tak viacej zblížili, viacej spoznali na tej vojne. Ja ešte na záver, ak môžem, ale to už bude jak Indianka, že Hulk. Ja vám chcem poďakovať za trpezlivosť svätých, ste boli nádherní a tak ja si odnášam fakt len tie najkrajšie inšpiratívne vzory z vás a chcela by som naozaj tak, aby, viete, niekedy ja mám také, však už teraz ste ma počuli, že také prirovnania vlastné a to. A hovorím, že keby sme sa náhodou nestretli, tak viacej si povieme v nebi. A ľudia sa tak niekedy, že zasmejú, ale že čo? A ja hovorím, počúvajte, vážení, však prví kresťania, tí sa lúčili, keby sme sa nevideli, tak naozaj si povieme viacej v nebi, pretože nikto nevedeli, či neskončí proste v aréne s levmi a podobne.
A ja nemôžem vedieť, či ma tu nezroluje nejaký traktorista havířovský, hej, a ako doba milosti končí. Takže chcem tak nejak vás povzbudiť, že bude to nádherná atmosféra, hej, akože rozprávať si a Pán Ježiš nás bude obsluhovať a bude to zvláštna sebranka v nebi, akože to, sorry. A budeme odborníci na rany Pána Ježiša, lebo každý budeme hovoriť ten svoj príbeh a anjeli sa budú od nás učiť. No a táto vízia vlastne dáva takú dynamiku toho kresťanského života, že ten život je dar, to nie je existencia bez zmyslu, ale je to dar a tak, aby sme nezabudli žasnúť nad tým, že ešte dneska som tu, ešte dneska môžem byť použiteľná. Ja vám fakt všetkým ďakujem. Úžasné. Aj Mitáčovcom za pohostinnosť, prichýlenie, ako máte bohaté konto v nebi, takže aj vy všetci, ktorí slúžite, lebo to, čo ma fascinuje, že nebeský Ocko je maximalista za minimum. On hovorí, že keď podáte pohár vody s láskou, tak u neho sa to boduje. Že nemusíme robiť veľké veci, ale maličkosti s veľkou láskou. No, ja by som ešte odpovedal na tvoju otázku, že kde sme boli. Keď sme nastúpili, tak naozaj sme nastupovali Ostrave a mali sme na starosti Ostrava Zábřeh, tam sme dostavovali alebo začali stavať ten zbor, prerábať, a Bohumín. Ostrava Zábřeh a Bohumín, to boli dva zbory, kde sme začínali. Tam potom sme vydržali rok a pol asi, došlo k tomu problému s kazateľmi a musela trojvýmena nastať a my sme do tej trojvýmeny spadli, takže sme sa po roku a pol asi sťahovali do Přerova. Tam sme mali na starosti Přerov a Lipník, no a tam sme vydržali asi tiež necelé 2 roky, pretože v kazateľskom týme na Slovensku nastala diera, 3 kazateľov vyhodili, alebo vylúčili, alebo nenastúpili a s predseda mi volá, že či by som bol ochotný sa vrátiť na Slovensko späť z Moravy. Takže... Boli 3 chlapci, ktorí študovali bohoslovecku a stratili vieru. No a takže sme sa vrátili na Slovensko, začali sme teda bývať v Liptovskom Mikuláši, mali sme na starosti Martin, Liptovský Mikuláš, východná, celá tá oblasť obrovská. Tam sme vydržali pri týchto 4 zboroch až do, to bol 88, myslím, a vydržali sme do 91. V 91. Potom po vysvetení som bol zvolený za vedúceho detí a mládeže na Slovenskom združení. Tam som mal 5 oddelení na starosti v tom období a presťahovali sme sa do Trnavy. Z Trnavy sme sa potom presťahovali do Bratislavy. Z Bratislavy späť do Trnavy, potom zase bolo preklady, potom sme išli do Zvolena, z Trnavy do Zvolena, zo Zvolena zase do Bratislavy na združenie, odtiaľ do Prievidze, z Prievidze zase do Bratislavy na združenie a z združenia Bratislave už na dôchodok. Takže medzi tým som mal na starosti väčšinu oddelení, no a založili sme Život a zdravie v 93. Založili sme kluby zdravia, tábory zdravia, to som mal na starosti s Lomalindou. No a stal som sa aj členom výboru výživy pri generálnej konferencii. To som akoby dodnes členom toho výboru a dodnes mám na starosti oddelenie zdravia pri Únii ešte, ale už len ako hobby, neplatená funkcia, ale ako robím to, áno. Takže to je zhruba odpoveď na otázku, čo si sa pýtal. Ďakujem vám. Chcete ešte niečo dodať alebo spýtať sa? Vyčerpali sme tému aj poslucháčov. Ja si myslím, že to téma ešte by sme pokračovali. Ja si myslím, že zajtra by sme neskončili, ale prosím. Aha, ako teológiu. No, ja som tie 3 roky som chodil k bratovi Štefancovi, keď som nastúpil na Moravskoslezského združenie ako kazateľ, tak prebiehal taký seminár v Holešove. Áno, Holešove, ako interný seminár pre kazateľov v Holešove, tak som potom začal navštevovať Holešov, ten seminár, a končili sme potom v Prahe ten seminár. 5. ročník potom bol v Prahe. Áno, a takže tam som ukončil riadne teologické štúdium,
s tým bakalárským titulom v Prahe. Na našej tejto seminárii. Ďakujem. Chce ešte niekto niečo spýtať sa? Asi budeme končiť. Chcem poďakovať manželom Kernovým za to, že prišli k nám. Myslím si, že nás obohatili Božím slovom a taktiež i s tými skúsenosťami včera i dnes. A chceme im poďakovať takým malým darčekom, aby mali pamiatku na nás, aby si niekedy na nás spomenuli a budeme rádi, keď zas až Pán dá, tak že by sme sa stretli, keď nie tu, tak tam, hore, v nebesiach.